Ako 14-ročná bola unesená, znásilňovaná, dopovaná drogami a alkoholom a psychicky týraná. Elizabeth Smart sa narodila v roku 1987 v Salt Lake City v americkom štáte Utah. Pochádza z kompletnej rodiny a mala 5 súrodencov. V noci 5. júna 2002 sa do jej izby vlával neznámy muž. Vyhrážal sa jej s nožom pri krku a uniesol ju priamo z jej domu. Únosca bol Brian David Mitchell, samozvaný prorok. Uniesol ju a chcel ju mať ako svoju druhú manželku a v tomu pomáhala jeho partnerka Wanda. Elizabeth odviedli do provizorného tábora, ktorý bol v horách nedaleko mesta. Tam bola dlhé mesiace držaná, v reťaziach, znásilňovaná, dopovaná drogami a alkoholom. Dlhé mesiace ju tam taktiež psychicky týrali. Mitchell ju nútil počúvať jeho tzv. Náboženské príkazy. Brali ju so sebou aj na verejnosť, ale maskovali ju závojom, tak aby ju nikto nespoznal. Medzi tým jej rodina spustila veľké pátranie, informovali o tom médiá po celom svete. Polícia dostala stovky tipov, ale stopa k dievčaťu sa stratila. Až v marci v roku 2003 si v meste Sandy všimli ľudia podozrivú trojicu. Elizabeth spoznali podľa očí a hlasu, aj keď bola znovu zakrytá. Zavolali políciu, ktorá potvrdila jej totožnosť. Po neuveriteľných 9 mesiacoch bola Elizabeth oslobodená. Mitchell bol neskôr odsúdený na doživotie a jeho partnerka Wanda dostala 15 rokov. Elizabeth sa po prežitom utrpení rozhodla pomáhať iným. Založila nadáciu na podporu obetí a sexuálneho zneužívania. Stala sa hlasom, ktorý pripomína to, že aj z tej najhoršej nočnej mori sa dá vrátiť späť k životu. Čo si myslíš o tomto prípade? Daj mi vedieť do komentára.